No ahojte ľudia. Seruste. No, takže ideme si urobiť súťaž kreslenia. Akože Ježiši. No dobre, takže musíme nakresliť proste postavu, ale jak proste takto volá. Proste NPCčko. Takže, chápete? Proste, ktorá bude stáť. No. napríklad aj jumpscare. Sas. No dobre, takže... Akože, počkajte, toto je ten môj bratranec, čo som prvýkrát ukázal na kameru. Jak? Normálne, vidím tvoj tvár. Ja? Tak to je no? Pozeráte jeho videa, odoberáte. Dobre? A keby niečo, môj kanál sa volá Animačný týpek, takže pravda, že tam vidíte môj tvár, ale animácie. Teraz vidíte. Takže ideme Na to. Počkaj, takže dočkaj, ja si vyberiem pero. Dobre, tak. No, takže musíme nakresliť to. Víš, čo musíme nakresliť? Ja ti ukážem. Proste človeka, takto, ale čo proste takto čo proste... Normálne proste, neviem, či to vidíte. No, ale krajšie. No, ale proste človeka, proste ktorý stojí. Takže poďme na to. Aj keď ho nepoznáme. Takže môžeme si na to a budeme sa rozprávať. Dobre, takže. Tak. Akože mi sa to moc povedia. Akože OK. Čo robíš? Akože mi sa to Čo sa akože urobilo? Jakoby zatiaľ sa mi to darí. Zatiaľ sa mi to To darí. vyzerá jak vajce. Tak to je nice. Tak. Neviem. Nezde sa mi. Dobre. Znovu som. Takže takto. No čo máš? Exaktne. Ja už mám ľudia, takže si to... tak si to takto sakni. Takže ja už to mám. A teraz musíme čakať na mňa. Som hrozne zvedavý. Čo? Ty vole, ja. Vyzerá taký slavný. No neviem, keď má takto na ruky. Jak kakáďu. Ty vole. To? A tak. Ty vole. Tu čo robíš? Máš? Nie. Ona to ešte nemá. No ja sa zabijem. Čaute. Ale ne. Hotovo. Počkajte. No, takže najprv ukážeme, čo urobila ona. Takže Ja neviem. toto urobila ona. Keď sa vám toto... Nechápem. Počkajte. Keď sa vám toto páči, tak kliknite na odoberať. Nie mňa, ale jeho. Jupi! No. Dobre. A keď sa vám jeho páči, Počkaj. tak dajte like. No, takže ukážem si to. Takže moje je... Počkať. Toto. Áno, keďže proste kreslím, takže pravda, že to bude ľahké pre mňa, takže Ako, no, napíšte do komentáru, koho sa vám najviac páčilo. Takže čus. čaute. Pa, pa. Tu.